A dnes máme predvečer Pohody, takže v rámci prípravy som sa rozhodol, že skočím ešte k Holičovi. Mám záujem o takú radikálnejšiu úpravu tentokrát, kde som chcel nechať asi len fúzy a bradu zholiť. A zistil som totiž, že v nejakej forme mám bradu v podstate už minimálne od covidu, ak nie dlhšie. A asi by to chcel trošku zmeniť. Pobalený na Pohodu sme viac menej zajtra. Vyrážame okolo 10. aj s bráchom. A nech si hlavne teda on vie chytiť flex time. Ja dúfam, že moje spatie v aute bude tento rok úspešné. Idem to prvýkrát vyskúšať. Ideme, ako dopadneme. Idem z Hero Barbera. Dal som sa síce natrčiť nejaký timelapse, neviem, čo sa stalo, vôbec si to neuložil. Skrácovali sme to, až to dopadlo takto. Mi dali na hlavu slamený klobúk a že to vyzeralo ako Pistoleros originál, tak hovorím, že a už to neskracujeme viacej, necháme tam aspoň nejaké strnisko, že možno tá dvojitá brada sa schová. Takže mám strašne dlhý krk zrazu, až som z toho prekvapený. Takže no. Dobre, však dorastie, aspoň bude sranda. Všetko najlepšie ti prajem. Ďakujeme ti pekne. Natankovaný, pneumatiky máme dohostené a už teda len smer Trenčín. Ako sa najviac tešíš, Ondrík, porozprávame nám? Ja sa najviac teším na Julku Kozákovú s programom Maruša či Maňuša. Ale akože všetko je dobré, asi Gorillaz je taký highlight, si myslím. Gorillaz som zvedavý aj ja, no. Lebo Lovsky bol na Rock for People a hovoril, že boli fakt, že výborní. A také cigánčiny, však ja na Pohode tak, že behám z koncerta na koncert a ja veľmi rád objavujem nové, takže uvidím. Ja som zvedavý, ako bude vyzerať Cure. Na Cure dneska som veľmi zvedavý, čo to bude, lebo majú že dlhý set a ja nepoznám tak veľa pesničiek od nich. Ja poznám len tie také najznámejšie hity ako Boys Don't Cry, Friday I'm in Love a tam to asi aj končí. Takže som zvedavý. Zaparkované. Pivo je otvorené. Všetko v porádku. Pozor na to. Postielka je pripravená. Ja si nalejem, ak môžem. A ešte sme aj zaplachtovali okná aj vpredu. Na zdraví, no, áno. Asi tam bude veľa peny. Asi tam bude veľa peny. Dobre, tak neskôr. A ideme tam niekde na gate za chvíľočku. Ľudmilka s Jarkou sa ešte len blížia krokom. No my sme to mali rýchlo sme boli vybavení, takže super. Dobre, ideme sa.
Milka zobrala oriešky. Sandra sa teší. Tak máme za sebou takú skorú večeru. Ja som si dal quesadillu, ktorú som samozrejme zabudol natočiť. Milka mala nejakú jahňaciu Indiu, že vraj to bolo celkom podarené. A ostatní mali nejaké burgery, nejaké langoše. Ideme teraz pomotať po areáli, ešte stále máme hodinu času, kým začne prvý koncert. Aktuálne 10:30. Samozrejme cez noc nejakým zázrakom sa mi vybila baterka na aute. Ešte, že sa to ale vybilo aj susednému autu, ktoré odo mňa chcelo, že ho nabijeme. Lebo inak by som na to asi neprišiel, že je tá baterka vybitá. Neviem, kde som spravil chybu cez noc, ale máme viacero teórií, ale však to nevadí. Decathloniacký ruksak sklamal, teda samotný ruksak nie, ale ten camelback vnútri. Začalo mi to strašne tiecť a akože mám absolútne mokrý chrbát aktuálne, ale budem dúfať, že v priebehu dňa mi to vyschne. Takže budem musieť sa hydratovať asi iným spôsobom. Neviem, či to bude pivom alebo čím, ale asi skôr vodičku, nejakú by sa zišlo. Vyspatý relatívny som. Dneska nás čakajú teda večer Gorillaz. Cez deň sa niekde niečo sa pomotkáme a snáď to zvládne. Pojazný stage. Hrozne sú zajebané tie okolie. Už odchádza. Miriam, rozprávaj nám. Dobrý deň, vítajte na Pohode 2026 2026, deň druhý. Raz, dva. Pozor, to je triky. Deň prvý a pol, dohodneme sa takto, priatelia. Ďalšia otázka je, prepadol vás už dneska hrabie Kápola? Áno, bolo to okolo 7 ráno, nečakala som to, ale nakoniec sme sa udobrili. Výborné, mňa tiež prepadol. Yeah.
Je cítiť, že je tu viac ľudí ako včera. Včera naozaj tých 25 údajne, teda 1000 ľudí, akože naplnili to, ale možno to bolo práve tým, že všetko bolo koncentrované na tom main stage. Že človek mal pocit, že keď išiel trošku ďalej, že to bolo také prázdnejšie. A teraz teda tých 33, no vyzerá, že je to relatívne teda naplnený ten naozaj. Dobré ránko. Aktuálne máme 8:45. Som sa vysmiatý, stával som na nejakej 6:00 približne. Teraz si dal obligatórny výlet k sprchám a naspäť. A potom sa chvíľku posedel ešte v aute, lebo však musím nechať bežať aj ten motor trošku, nech sa tá baterka ešte dobíja, kým vyrazíme. Pôjdem pozrieť do areálu, uvidíme. Našťastie dneska už o tej 9:00 by mal začať nejaký program, takže aspoň sa nebudem nudiť, kým všetci povyliezajú zo stanov. Večer práve momentálne máme 8:30. Slnko nám pomaly zapadá za horizont. Sme na Orange Stage, ináč dneska mám pocit, že celý deň sedíme presne tu. A tam Orange Stage, ale sú to bovské koncepty. Potom večer asi nebudem natáčať, lebo predsa len tá kamera akože po tme, to nie je úplne ono, ale teraz je taká pekná hodinka. A dneska nám asi stačí do vlogu a uvidíme čo zajtra. Predsa už nie sme najmladšie. Do jahody dievka, zagraj z jarmarobok, za 100 zlatých dievka, zagraj z jarmarobok, za 100 zlatých. Sebou čítanie z 3 kníh v Martinostane. Sú to teda bagalové veci, 2 z nich som si rovno aj kúpil, lebo akože znelo to perfektne. Dokonca som chcel kúpiť všetky 3, ale tá posledná bola, akorát ju vypredali. Jedna sa volá Momenty sily, to je taká zbierka, a druhá tiež zbierka výstrahy pred silným vetrom. Máme po 12:00, celkom sa ale už teším domov naozaj, že ich to nie tak, že ešte dáme nejaké diskusie, potom 1-2 koncerty a približne potom asi okolo nejakej 4:00 budeme vyrážať, nech doma tak do 6:00, potom sprcha a rovno padnú do postele.
Turtle Islande, ja som bol spokojný. Výborná japonská kapela a ideme domov. No, dosť peče, Ježiš, jednak hej. sme dosť unavení a zároveň by som musel čakať v podstate do 10. večer na to ešte toho Native Jamesa, čo som chcel vidieť. Ty si mala akú pohodu, Miláčik? Strašne sa umiem. Ja som mala v pohode pohodu, bola iná, ale bola aj pekná. A hodnotím to tak 8,5 z 10. 8,5 z 10. No akože za mňa počasie vyšlo super, lebo však bolo pod mrakom okrem Počasie bolo dneskaška. 10 z 10. Tie noci boli síce chladné, ale ako v zásade však oblečený som bol dobre. A boli sme v autách, takže ja si to úprimne neviem predstaviť v takomto počasí v stane. Ja by som zamrzla. Ja a všetkých 200 ucholakov. Akože nebola aj v tom aute, mi bola kosa, ale zase nebolo to hrozné. A bežíme.